Tak čaute ľudia, ja vás vítam u Minecraftu. Toto je server Minecraft, ako sami vidíte. A teraz sa mi nedá no tak. Takže nič, no tak. Ale nedá sa to zakryš. No tak už to ide. Tak ja vás vítam u Minecrafte Čína. No viete, takže dneska tu budeme hrať také minihry. Tu je Bed Wars, One Shot, ten si nevyskúšame, Skyblock, Annihilation, Skywars. Takže my ideme na Annihilation, na jednotku, alebo vyskúšame dvojku. Ja som ešte nebol. Spodáme. Tu je málo hráčov, ako natáčam poprvýkrát s mikrofónom, lebo nefungoval mi mikrofón, ako natáčal som už pár, ale mikrofón mi nefungoval, takže ocením, ak mi budete dávať lajky a odbery. Keď sa vám toto video nebude páčiť, tak dajte dislike. Komentáre neviem, či sa dajú. Ja neviem, to ešte vyskúšam. Takže začíname za 5 sekúnd, nie 10. Som fakľa. Ja budem horieť. Tak akože dúfam, že budete lajkovať. Veľa lajkovať. A proste keď sa vám to nebude páčiť, tak dislike. Mňa to neurazí. Ale trošku ma to nahnevá, ale neurazí. Lebo vás chápem. To nie je Zipix. Uj. Co je, vole? Sukin. Hneď ma niečo napadlo. Čože? Jo, želesko! Ne, to je moje! Mám železo! Wow. Ja som red, blue. A daj pokoj. No nedám ti železo, čože bračíš? Bračku. Nedám ti želiesko, ja viem, že by si zobral. Áno, ja viem, že by si zobral. Nie, ja tu obchodujem. Akurát som hral na MC Titane, ale to sa nepodarilo, lebo som nemal mikrofón, ale dúfam, že vám to nebude vadiť bez mikrofónu. Pretože mne by to vadilo, ale tak nič nenarobím. Bohužiaľ na to takto som nemal zapnúť Minecraft. Hej, koľko máš železa? Hop. Hej, dávaj. Želiesko. A môžem si skúpiť vesničku. Hej. Obchodujem. No, ďakujem. No. Jejo. Jejo. Obsadili nám zlato. Želiesko. Jo, takže ideme kúpiť bloky. Zatiaľ málo blokov. Jak ty sa máš? Tu ťa vítam. Vítam. Každého vítam. Alebo kašlem na to, on to tu postáva. No stávaj, čo ti to tak trvá? No vidíš, som ťa popohnal. A to hovoríš len teraz? Tak.
Tak, toto som si nezaslúžil. Toto som mohol rátať s tým. To som s tým mohol rátať. Super, zabili ho. Počkaj, to znamená, že je cesta do stredu. No, on na mňa hral, že nemá bloky. Tak toto... Tak. No, jedlo chcem. What? Ale už nemajú blue posteľ. Áno, 3 iron. What? No. Rýchlo! Nebojte! Už idem. Super, že som ho prepásol. Ty stoj. What? Čo to bolo? Ty stoj. Ale lagy, to sú jak lagy. Jo, berem. Jo, jeden je z blue. A je po nich. Díky, že si ho zabil za mňa. Red. Na red. No tak, pusť ma. Sakra. Nezničíš nám posteľ. Ale veď tu sa nedá byť. To je čo za lagy? Nezničíš nám to. Ja ťa varujem. No veď, som tu jediný zodpovedný. Takže, zabij ho. Jako... A nemám našu posteľ. Zaslúžil si to. A idem na nich. Hej, druhý nevykukuje hlavičku, takže to znamená, že je tam. A kupuje si dobré vecičky. A čo som povedal? No tak poď. Opa. Takže kúsok som ich popohnal. Oni tam zničili to. Či zničili. Zarovnali. Greenko. Haha. A ja idem ku sebe. Ku sebe. A ja idem ku sebe. Ku sebe. Čo chceš? Čo je? Nevrátim? Moje. Čo je, kámo? Čo chceš? Ej. Kto to tu stříľa? Akurát na lúk. Ale... Ešte jedno zlato potrebujem. Na šíp. Počkaj, nefunguje to bez toho ako na kreatíve? Nie. To má nič moc veci. Hej, neťaž, toto sa nedá.